sa producírovali hasiči, sa ukazovali. Napríklad o tom je tá básnička od detka Marenčína, ten, čo vydáva toľko kníh, má vydavateľstvo, tak on napísal. Včeraše začali hasičské oslavy. Na vysokej turni vyšeli zástavy. Vedľa slavobrany stali pohromadze vo veľkej zahradze. 12 bandy hrali vo Sokolským sadze. Tam. Hoste šehárnuli od veľkej stanici. Vitajce, bolo čuť na celej ulici. Každú púl hodzinu dochodzili vlaky, vyparadzené sú ešte i oblaky. Všadzi vylepené hasičské odznaky. Kordony staviali vonkoncom hernádu, nevidno hoc kedy takú parádu. Od slupa ku slupu vyše lampiony, slavnoše začína, striľajú kanóny. Na tej strane jarku muzika hrá noty. Kapelmajster šumne diriguje skoty, tam na druhej strane rakety púšťajú, nedím konca kraju, na vodze v čolňakoch na gitároch hrajú. Keď potom raketľa do húry vylieci, hľapkajú, tleskajú i staré, i dzeci. Dzeci sebe myšľa, že to božská moc, volajú o pomoc, uciša ich potom, že to benátska noc. Nakoniec za švýcajší reflektore začnú fungirovať strikačky, motore, pumpujú, štrikajú hore do vysoka, potom i do boka, majú z čeho strikať, voda je hliboká. Celého vola hasiči upekli na obed, jak všetko pojedli, mali vás veľký smet. Parubečky vína sebe pripravili, potom i vypili, aby oheň dnúka čím lepší hasili. Po obedze potom bolo, co malo búc. Človek še nemohol ani z mesta hnúc. Ľudze še ciskajú, preplnené hrysko, muzika hra blízko. Hasiče vystúpia na javisko. Pred hasičským stábom robia defilírku, pyšne idze každý, jak pred frajírku. Pred veľkým tribúnom uklonia zastavy, naraz hasičský pluk zastaví. Už je začína veľké cvičenie, behajú sem i tam, na žemi i na scéne. Jak mačka na strom, každý še tak drape, cvičba na vlas klape, štimuje im všetko. Naraz na javisku nastaňu premeny, vylieca z kaziška i hasičské žel. A tak ďalej, to je celá básnička dosť dlhšia, si môžete, kto chce, dočítať na strane 44 tej košickej čítanke.